vystupujem. Čekajte. Otvorilo nás, ideme von. Sme tu jediní, ktorí natáčajú, je tu môj brat. A sme tu jediní, ktorí natáčajú. A máme topánky. Tak to chodíme. Barbecue, head over to. No a ideme. Takže 15 minút sme tam. Ideme takto, Marlánk. A hrám za reštaurácia. A máme Vidíte sa. Autobus, autobusík. No tak. Aj môj brat natáča. Takže ako neviete, tak môj blog nájdete mišomatúš.com.sk. To je môj YouTube kanál a teda tým je hore. To je môj YouTube kanál a v dnešnom ránom pogu si nájdeme futbal a ideme ho hrať a proste levitubákom. Proste tak, ja idem vedľa, No tak ideme, máme červenú mami, hej, to robil explodát, ove topánočky. Čoku? No takže ja ako hráč futbalu som to zapredaný. Ja mne posielal každý týždeň 5 € na kredit. Takže prosím, odberte mi to. Prosím, mám už nejakých 9 €. Odberte mi to a aby som dostal ten 5 € kredit. Prosím vás, odberte. A inak preto, ja za to, že vám točím tento blog, tak ja vám natočím aj keď skončím, ale ukážem vám aj hráčov našich. A takže my si ideme. Ideme. Ja som natáčal Jelly Bean. Ja toto ešte dneska to nejak povystrihujem. Hej. Spravím videjko. Zatiaľ mám videoko urobené Jelly Beans. A ešte jednu mám, je druhú časť Jelly Bean. A ináč nahral som vám GTAčko. Vám dneska nahráme ešte asi možno o takej 4:30. Či o nejakej, ne 4:30, o nejakej zajtra ráno. Ako stavím, to ešte ten blog. Som unavený fakt, ale ráno stávať a ísť. To nie je normálne. Ako dneska som mal školu. Nič ťažké sme nemali, dostal som 2 z matiky, 5 minútovka. Prírodoveda, našťastie som neodpovedal a je preto super je to a no ideme. A teraz tu máme školu a v tej škole máme asi tak za 5:30 aj 3, o 6:00 nám začína tréning, takže vám ešte niečo popozerám. Ukážem vám, rovno prišli 30, teraz je, hneď vám poviem. A chvíľku sa vrátim. Čaute, ja som fakt nevedel, koľko je hodín. A som sa vrátil a už mám po 1 hodine futbalu. Bol som sa najesť a idem teraz na 2 hodinu. A tak mi je zima. Teraz o 5:00 sa nám začínal tréning, hodinu, ešte máme čas, takže 8:00 nám končí tréning teraz. A akože toto si myslím, že to je akože cool a ideme do tejto školy. Aplička nejdu? Ideme asi do tejto školy. Vidíte? Ja vám to ukážem.
takto si ideme. Tam je hala za týmto a ukážem vám to proste. Ja budem vstúpať, no a dnes tento blok zlá správa je to, že mama ma asi zabije. Ja som dostal 4 do futbalu a to som hovoril, že 2 z matiky. Ale teraz máme futbal normálny ako. Teraz som mal v škole futbal telesnú. A tam sme nemali nič ťažké. A teraz ideme ako... Teraz autičko ide. Ty, aký bordel múry. No a ideme. Ideme si jak páni. Ideme si jak fešáci. Ideme. Jasne, že... Ideme si jak páni. Po mestečku. Nové topánky som ostrihaný, pozrite. Som ostrihaný. Asi sa budú diviť chlapci. Prepáčte. Lebo za tú minútu a pol som zatiaľ robil niečo neskutočné. Už som to dal na YouTube. Napríklad dal som to Chili Beans. Som dal na YouTube a vidíte, je to husté, pozrite si to a ideme už tu vnútra. Ja som asi... že vstúpil do hovna. Nestúpil. Mám šťastie, že som nestúpil do hovna a ideme dovnútra. Sa trošku ponáhľam, trošičku. Iba sa prezujem a môžeme ísť, ale ako to vidím, tak sme tu dosť skoro. Sme tu... Koľko hodí? Aha, sme tu 17:45. 35. Ideme. Otvárame. Čo nikto není. Čo nikto? Čo nikto není. Som tu. Čau. To je môj kamoš. Ty si hovadný. Nikto tu není. Čo? Už je to zverejnené na YouTube. No? Ja som natáčala aj iné videá. Budeš na YouTube.